Ja akoby nie som politik a nemám žiadne ambície ísť do politiky, ale momentálne som si vyhľadal štatistiku, že na Slovensku máme momentálne 180 000 nezamestnaných ľudí, z toho 40 000 predstavuje mladých do 29 rokov. A akoby, čo je paradoxom, lebo väčšina mladých, čo sú, však sme zdraví, máme silní, máme nápady, chápeš, máme energiu a väčšina zamestnávateľov proste trpí na to, že nemajú efektívnych, že tam vieš radšej udržať tých starších, alebo nechcú proste dať šancu tomu mladému, ktorý by tú robotu spravil. Podľa mňa je lepšie, lebo ak máš telefón, vyrastli sme proste v telefónnej dobe. Náš mozog má veľa informácií, každý deň proste sa učíme veľa informácií, alebo absorbujeme veľa informácií a neverím, že si tak tupý alebo retardovaný, že keď ti niekto ukáže 3-krát alebo 2-krát niečo, čo máš spraviť a potom to poviem zopakovať a chápeš, vykonávať tú robotu, ktorú od teba chcú, že by si to nedokázal. A teda, akoby nápad, ako by sa to dalo vyriešiť, je, že vytvoril by sa nejaký balík zo štátu, že by dostal zamestnávateľ od štátu 1 000 eur alebo 3 000 eur na 3 mesiace, z toho by 500 išlo zamestnancovi, 500 by išlo zamestnávateľovi, ktorý by vlastne nahradil tú škodu, že zaučuje sa, že nie je až taký produktívny ešte, ale pritom, neverím, že za týždeň, keby ti niekto ukazuje alebo chápeš, že pomôže ti s tým, čo máš urobiť alebo ako to máš spraviť, že by si to nenaučil. A teda chápeš, bolo by to win-win, lebo zamestnávateľ by mal mladého, zdravého, chápeš, schopného, ktorý sa aj chce učiť. A ako keď si to prepočítaš, tie čísla, že 3000 krát 180 000 je síce 500 miliónov eur, že dá sa to byť veľa, ale keď si zoberieme do úvahy, že Slovensko minulo na celoplošné testovanie kvôli korone, ktorá sa ukázala ako zbytočná, 586 miliónov eur, mi nehovor, že nemáme peniaze na takýto nejaký balík, ktorý by veľa pomohol ekonomike, lebo však za tie peniaze, čo by sa dali tým buď zamestnávateľom alebo zamestnancom, chápeš, by sa kupovali potraviny, a jednak tie potraviny sa dania, buď z nájmy, všetko, čo si proste kúpíš za tie peniaze, sa aj tak vráti štátu. Čiže nemali by sme z nezamestnaných ľudí a mali by sme zamestnaných, mladých proste, chápeš, hráčov, alebo aj tých starších, to je jedno proste. Nebola by tu nezamestnanosť a mali by sme love.